Ahoj Peter. Ahoj Arpad. A vítam aj všetkých našich divákov a poslucháčov. A... Diváčky a poslucháčky ktorí sú zvedaví, o čom mudrujú dvaja politickí komentátori, keď spolu miešajú svoje piatkové depreso. Dnes budem mudrovať hlavne Peter, lebo ja som pôvodne avizoval, že to budem zase robiť na diálku z Košíc, ale už mi Peter tak hrozne chýbal, že som teda ráno o čtvrtej vstal, sadol do auta a prišiel, aby som ho mohol vystískať osobne. Už teraz sa cítim mierne použitý, asi tak ako v 5. večer o 10.00. Toto už nie je úplne pre mňa, že vstávať o 4.00 a šoférovať 450 km. Veď si ma aj dosť prekvapil, vieš, že z mojej strany by to možno bolo pochopiteľné, keby ja som sa sem trepal. Ani nie, že kvôli tebe, ale kvôli diváčkam a poslucháčkam. Ale čo ty vieš, že kvôli mne a kvôli divákom a poslucháčom toto si taký odhodlaný proste byť v našej prítomnosti? Taký som na staré kolena už zodpovedný, áno, niečo, nie, niečo, niečo je zlé už nie som naozaj anarchista, už sa tak len tvárim. No, veď uvidíme, aký výkon podáš. Ty máš vlastne dobrú výhovorku, že môžeš to proste zhodiť na to, že okrem toho, že si proste starý a celkovo vyčerpaný životom, tak si proste ešte aj skoro vstával. Včera som ešte mudroval v Košicech na námestí, lebo však 17. november, bolo to také komorné, že prišlo zhruba toľko ľudí, ako chodí do knižnicu sa na besedu so spisovateľom. Že, počkaj, to bolo že na námestí. Ano, to, a tam to, si mal te, tých 27 te, te, ľudí, hej? Temer sme hrali pre silku. Bolo ich viac ako 27, ale tak z hora ja to vyzeralo ako hrstka, ale však pomudrovali sme si všetci, nie veľmi dlho, lebo bolo príšerné počasie. Uh, ale teda... Dnes Dobre. budeš asi viac mudrovať tie, ako, s radosťou. To prenechám tebe. No teraz Ešte dostaneš príst. Ma upozornili a to, to, to mi nemali hovoriť, že túto ruku nemám nejak, že s ňou veľmi šibrinkovať a gestikulovať, ako zvyknem, lebo že vraj sa potom dostávam, že do záberu, keď je kamera strihnutá na mňa, by som poprosil režiu, či by ťa mohla strihnúť do detailu. Mohla by. Počúva nás tam niekto? Áno, mohla by. Že... No, no tak nešimbrinkuj. Nie, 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 nie je to taká dráma zase. Ja sa o to zámerne pokúšam a nedarí sa mi. Ako naši posluchači to nevidia, ale chcel som ti také tie parohy aspoň občas ukázať. No. A nedarí sa mi. Takže môžem veselo gestikulovať. Ja som chcel začať ukrajinskou alebo ruskou, pravdepodobne ukrajinskou raketou v Polsku, ale teda keď si načal ten 17. november, tak vlastne môžeme... Poďme odtiaľ, od konca, áno. Môžeme ísť odtiaľ. A, vlastne... odtiaľ sa dostaneme, že kde sme dnes vlastne. To bude zase optimistický podcast. <laughs> áno, iste. No, ty si pripravený na ten 17. november, tak uh, myslím na tú tému. Čo si teda povedal na tom námestí? Lebo ja vám k tomu, no, späť potom porozprávam. No, ja som v prvom rade povedal, že tam vlastne nemám čo hľadať, lebo ja som bol 17. novembra 89 vo vtedajšom západnom Nemecku v emigrácii. Ty si bol zradca, no. Ja som bol, no ja som sa už narodil ako zradca, lebo som sa narodil z radcovskej rodiny, čiže tomu sa nedalo uniknúť, len som, teda sa správal ako dobrý zradca a opustil som republiku, čo bol vtedy trestný čin, čiže som vlastne aj zločinec e, predrevolučný. A potom som sa ja v tom 90. roku, keď som uveril, že režim padol, vrátil ja somár, lebo som si myslel, že tu budeme robiť taký štát, aký som videl v Nemecku. A nie, niečo sme asi nezrobili dobre. A, a s hambou priznávam, že teba sa to až tak netýkalo. Toto je fakt, že moja generácia. Vaša generácia to pokazila. No moja, tak... lebo my sme to takto, ja som ho vtedy 19-20 rokov, takto sme to dostali na striebornom podnose. Všetci sme to dostali na striebornom podnose. To, to nebola revolúcia, skolaboval Sojus a bolševik sa podľa mňa s veľkou úľavou vzdal z odpovednosti za ďalších od krajiny. S tým, že tí, čo mali kontakty, aspoň nejaké také skúsenosti, tak si rozbehli svoje biznisy všelijakí širokí podnikatelia a podobne. Ale dosť na tom, že sme to dostali zadarmo na striebornom podnose, no a tak sme s tým aj naložili. Ako, vieš, keď ti niekde dávajú také tie reklamné, že USB kľúča a podobné hovadiny zadarmo, no kde to, kde to končí jedného dňa. No tam, kde skončila aj Slovenská republika. Vidíš, toto mi dá, dáva možnosť na taký môj oblúbený oslý mostík, s tým, ak si povedal, že sme to dostali za lebo ja vám kúsok od námestia SMP, a všeobecne je to pomerne frekventované miesto, kde, ktoré je spojené samozrejme s revolúciou. A tam ti je taká cedula, na ktorej je napísané, ja som si istý, či si to pamätám úplne presne, ale som si to aj trochu zapísal, že len ten, kto si slobodu vybojoval, je jej hoden. A mňa ti to, že odkedy som tú cedulu prvýkrát si všimol, tak ma to proste, že irituje. Ona tam je už pomaly 20 rokov, alebo koľko. A že čo je to za sprostosť? Veď, Akože keď si si nevybojoval slobodu, napríklad si sa narodil do slobodného štátu a slobodnej spoločnosti. Nemáš na ňu nárok. Tak asi na ňu nemáš nárok, hej, podľa tejto logiky. A mne ti to hrozne lezie na nervy, hoci na druhú stranu asi niečo na tom, čo vravíš, že je, hej, že, že ten boj vlastne nebol až taký strašne urputný. A ja teraz nechcem, aby to znelo ako akože znižovanie že odvahy a toho, čo tí ľudia robili na tých námestiach, pretože oni naozaj nemohli vedieť, ako ľahko sa ten režim im podvoli, naozaj to bola proste, že veľká odvaha tam ísť, hoci napríklad videli, že, že už padol berlínsky múr a tak ďalej, ale stále tu proste bola dislokovaná, čo ja viem, že 100 alebo 200 tisícová sovietská armáda, ten režim sa úplne netváril, že proste mieni odísť a to, ako rýchlo sa to potom zrútilo, bolo asi prekvapivé pre všetkých zúčastnených. Bez pochyby áno, to ja som teraz nechcel znevážiť napríklad protagonistov dnešnej revolúcie, lebo oni naozaj išli do obrovského osobného rizika. Naozaj nikto netušil presne to, čo hovoríš, to, že, že ten režim sa vlastne s veľkou úľavou vzdá moci a zároveň s ňou aj z odpovednosti. Protože ako náhle sú druhovia videli garancie, že ich nebudú zatvárať do basi, ani vešet na kandelábre, tak s veľkou radosťou pustili politickú moc a chopili sa aj ekonomickej moci, pretože na to boli najlepšie pripravení z pochopiteľných dôvodov to nikto z tých ľudí ani na tribúnach, ani na námestiach vedieť nemohol. Čiže nechcem ja že nejakým spôsobom znevažovať zásluhy tých, ktorí sa na revolúcii nejakým spôsobom podielali, len my to voláme re revolúcia, ale re revolúcia je taký ten násilný prevrat toto. Veď vďaka ti milý vesmír, že to bolo nenásilné, ale bolo to pre drevú väčšinu národa to bolo bezbolestné, bezpracné, respektíve ak ich niečo bolelo, tak to bol práve ten, ten kolaps e, režimu, ktorý lebo on naozaj on skolaboval ekonomicky, len to ešte nebolo úplne vidieť a potom nás dobiehali následky aj tých 40 rokov zaostávania a ľudia mali taký pocit, že oni sú vlastne ako keby lúzry tej revolúcie a tej demokracie, že ona im ublížila v skutočnosti by sa nemali o nič lepšie, ani to mali by sa významne horšie, keby sa boli. Ale režim mohli, by sa mať, uh, všetci, uh, no, mohli by sa mať všetci rovnako Mohli by sa mať rovnako zlé, uh, to je určite faktor, že keď, keď nevidím, že niekto sa má lepšie ako ja, tak sa vlastne mám tak ako všetci, čiže sa mám vlastne celkom dobré, aj keď mi nie je dobré. A neviem, či to je úplne len také naše slovenské, alebo je to... Podľa mňa je to v zásade prírodzená vec. Asi, asi, je to, a asi je to, ja to, asi to normálne. normálne. Vieš, že a, a to už teda trochu odbáčame, ale ja mám tu tému celkom rád. Preto máš aj ako meradlá relatívnej chudoby napríklad, hej, že, že nebudeš pomeriavať občanov naprieč rôznymi krajinami, že, že, že rovnáš... áno. Presne tak, takže proste v Nemecku môže byť chudobný občan, ktorý zarába, čo ja viem, 1500 alebo 2000 v čistom, u nás chudobný nebude. A, a hoci aj ten človek v Nemecku v zásade môže žiť na, na dôstojnej životnej úrovni, ak ju porovnám so Slovenskom, proste v Nemecku spadne do tej tabulky, že je chudobný. Hej. Čiže toto nie je zanedbateľný faktor, kde si v tom rebríčku Heď vo svojej spoločnosti. To bol princíp socializmu, že vlastne oni zase, tí komunisti, oni neboli, že úplne tupí, ne všetci boli úplne tupí. A oni veľmi rýchle pochopili, že neexistuje spôsob, ako urobiť, aby sa mali všetci, že naozaj dobre, že v absolútnom materiálnom dostatku alebo priam prebytku. Ale dalo sa docieliť, aby sa mali všetci úplne rovnako na houby. To bola taká tá rovnostárska spoločnosť. A dokonca naozaj aj tí, ktorí boli, že takí tí, že ikonickí papaláši, ktorí sa mali lepšie ako bežný občan socialistického Československa, oni sa zase nemali o toľko lepšie, že ne? Ne, ne, neboli tak otvorené nožnice, minimálne to tak nemohli dávať tak kríkľavo na javo a ich privilegia spočívali naozaj v tom, že z nejakej štátnej stavby potiahli zadomiešavač betónu na svoj súkromný dom a podobne. Ne, ne, nekradli oni vtedy stá milióny. Korupčný systém fungoval. Dokonca vtedy sa tomu ani nehovorilo korupcia, to bolo také slovičko, ktoré úplne vymizlo z jazyka. Konexie sa používalo. Konexie a protekcia. Protekcia. Protekcia, to bolo úžasné, že ty si potrebovala mať protekciu na všetko. Niekoho, kto, kto, ti to vybavil, kto to zariadil, kto mal vplyv. A na, naozaj presne tie konexie a protekcia boli oveľa hodnotnejšie ako peniaze, pretože za peniaze sa nedalo kúpiť, že absolútne nič. Uh, asi sa niečo dalo, ale musel by si ich mať už naozaj strašne veľa, hej, že, že, aby si pre tom Tuzek som si nakúpil nie, bony a tie mohol kúpiť západný ale tovar. Ale ani v tom Tuzexe tam nebolo až tak veľa západného tovaru. Tam bol primárne tovar, ktorý sa vyrábal u nás na export. No určite tam bolo občas nejaké západné A občas, auto, občas tam aby si prišla nejaká japonská kúpi. elektronika, ale to nebolo ako dnes, že prídeš do obchodu s elektronikou a že nevieš, kam skôr skočiť. To bolo, že mali jeden druh volkmenu, alebo mali jeden druh nejakého magnetofónu, alebo jeden druh, alebo dva druhy farebného televízora. Ale aj tie, aj tie farebné telky, ktoré predávali v Tuzexe, tak akože gro tej ponuky bola, že Tesla orava farebná s diálkovým ovládaním, ktorá ale v bežnom elektre nebola. Vidíš, naozaj, že odbáčame od toho 17. novembra, ale, ale napadla mi k tomuto, že super téma, respektíve poznámka, teda si neskromne poviem, že je super, respektíve postreh, keď hovoríš o tých československých výrobkoch určených na export, hej? Asi si pamätáš, že teraz už to tak nerezonuje, ale príde čas a znova zarezonuje, že sa veľmi rozpráva akože o dvojitej kvalite. Hej, že, že k nám na Slovensko a do Česka, respektíve do toho východného krídla západnej Európy, že sa vozia proste, že menej kvalitné výrobky, hoci pod podobným alebo rovnakým označením, ako treba v Nemecku a tak ďalej. Teraz ja, ja nechcem ísť do hĺbky príčin, no podľa mňa hĺbka príčin bude predovšetkým v kúpnej sile, vieš, že tak oni ľudia tu chcú kúpiť proste to, čo vyzerá aj v Nemecku no tak oni im to dajú, hej, má to byť asi o niečo lacnejšie, lebo tu sú o niečo chudobnejší ľudia, no tak to proste nejak ošidia. No a proste my tu začneme zjapať, hej, že, že ako sa na nás pozerajú cez prsty, pritom presne to sme boli my sami, ktorí sme si uvedomili proste, alebo to československé hospodárstvo, hoci to vlastne platilo, myslím, že pre väčšinu východného bloku, že my sami sme si uvedomili, že my sebe nemôžeme dopriať také kvalitné tovary, aké sme schopní vyrobiť. To môžeme predať proste za, za devízy do kapitalistickej cudziny, ak o to občas budú mať trochu záujem. A my si proste budeme dávať tie vykradnuté veci. Hej? Takže presne preto, že boli škodovky na, na, domáci trh a nejaké, ktoré sa myslím, že do Británie sa nejaké podarilo vyviesť. A to boli také tie prémiové. Hej? Že, ja neviem, prečo komunisti na to mali, tak ta, ta, boli na to zaťažení, ale zdá sa mi, že v tých prémiových veciach proste muselo byť písmeno X. Vieš, že, že prémiová škoda bola, že GLX tuším, hej, alebo že videá, keď vyrábali, tak to bolo, tuším, to nebola, hoci to vyrábala vlastne Tesla, ak sa nemýlim, ale proste volalo sa to Avex, alebo tak nejako. Vieš, že písmeno X to bola akože známka kvality za socializmu. Aspoň tak sa mi zdá, že tak sa to chcelo Myslím, že X ex ako export, neviem. Ale nie sme tak ďaleko od 17. novembra, lebo ja si dodnes myslím, že veľmi veľa ľudí na tých námestiach 17. novembra, keď štrngali kľúčikmi, eh, oni sa dožadovali, eh, alebo teda kričali tie heslá, že chcú nejakú slobodu, ale v skutočnosti my dodnes nevieme úplne presne, že čo si máme pod tým pojmom predstavovať ako, ako národ, ako, ako ľudské spoločenstvo. V skutočnosti si predstavovali naozaj, že budeme mať e, japonskú elektroniku, nemecké autá, nemecké e, americké cigarety, e, talianské handry... E, A grecké mandarinky, či... či... Je, e, e, španielské pomaranče na miesto kubanských. Ten materiálny dostatok, ktorý existoval na západe a ešte sme si predstavovali, že za rovnaké množstvo práce a za rovnakú kvalitnú prácu, ako sme robili dovtedy, že to tu sa bralo ako, že to už ani nebol vtip, keď sa ťa opýtali, že kde pracuješ, tak ty si... Ne, taká bežná odpoveď bola, že ja nepracujem, ja som zamestnaný. Čo nie je to isté, a to bolo naozaj, keďže každý musel byť povinne zamestnaný, akože nepracovať znamenalo, byť že trestne stíhali za trestný čin príživníctva a zavreli ťa do basy. Čiže každý musel mať zamestnanie a ten systém na to je bol nastavený, že každý musí mať zamestnanie, ale to fakt neznamená, že tu pre každého bola práca. A potom aj ten, kto pre koho tu bola nejaká práca, je otázne, že akým spôsobom ju vykonával, lebo keď tá firma nemá majiteľa, ktorému na tom osobne záleží, tak je v podstate každému úplne jedno, že čo sa produkuje. A ja som naozaj pracoval ešte v 88, 89 roku v tej komunistickej fabrike ako mechanik, viem, o čom hovorím. Ja neviem, ja, ja som vtedy mal 6 rokov, takže pracoval som maximálne, keď ma prinútili pokopať záhradku alebo tak, to nebola moja obľúbená činnosť. Ale matne si toto pamätám, hej, že samozrejme revolúciu ako takú si pamätám, hoci nejako hlboko som tomu samozrejme nerozumel, ale, ale potom už keď máš 7, 8, 9, 10, už to začínaš chápať, hej, že tie tovary a presne, že, že Nemecko je bohatšie a tak. A pamätám si tú atmosféru a... Nechcem teraz, že klamať, môžem mať nejaký nános spomienok, ktoré má oklamu, ale vnímal som to tak, že všeobecný pocit bol taký, že tú západnú úroveň Nemecka alebo Rakúska, vlastne, že no do 5 rokov by sme to mali dať a ak sa to bude, ale že naozaj ale že fest strašne kaziť a, a budú nám hrozne hádzať česi polená pod nohy, tak 10. Ale to už je naozaj že čierny krízový scénar. A teraz, teraz už si možno naozaj vymýšľam, ale fakt sa mi zdá, že som na nich pozeral, že že vy ste asi, že spadli z višne, hej, že, že to ako, že to tí Nemci a Rakúšania a proste ten západný svet, že, že oni sú naozaj podľa vás takí drevení, hej, že oni za 40 rokov, alebo koľko proste naozaj istnej práce sa dostali niekam, kam my sa dostaneme za 5, pri najhoršom 10 rokov, hej, Šak to je už úplne absurdné. Ja viem asi dobre ilustrovať, to je naozaj tiež taký, že osobný príbeh, ale že ako fungovalo socialistické hospodárstvo. Ja som teda začal v tej fabrike pracovať ako mechanik pletacích strojov, horšieho mechanika pletacích strojov tam nemali až do okamihu, kým neskrachovali zánikom socializmu. som sa na to absolútne nehodil, ale zase nedovolili mi ísť na akúkoľvek lepšiu školu. Čiže... Veď viem, že ty ani neudržíš paprče mimo kamery. No tak Čiže bol, asi bol, bol som mechanik stroj. pletacích strojov bez štipky e, talentu, nadania a záujmu, ale pra, Pracovať som musel, teda niekedy som musel vykonať aj nejakú prácu. Jednou z tých prác bolo, že keď prišiel nejaký nový vzor, ktorý sa na tých strojoch plietol, tak ja som ho tam mal nastaviť. A keďže som tam bol dva dne s cestou a učil som sa v škole na úplne iný typ strojov, aj som chodil do tej istej fabriky na prax, na úplne iný typ strojov, než na aký ma potom dali pracovať, tak som to samozrejme zmrvil. Ty si vlastne rozkladal socialistický Prišlo... systém zvnútra. Prišlo sa na to o niekoľko dní, čo znamená, že som naplietol, ale teda moje pletiarky na tom úseku naplietli niekoľko tón odpadu. na to sa prišlo o niekoľko dní. Vieš si predstaviť, že ako fungovala nejaká že výstupná kontrola kvality a podobne? Asi slabšie, predpokladám. A vie, vieš, aké to malo následky? Že prišiel vedúci prevádzky, ktorý na mne začal vrieskať. Čo ešte bolo v poriadku lebo on mal právo byť nahnevaný, pretože to v praxi znamenalo, že sa bude musieť odrobiť niekoľko nočných zmien, na ktorých sa ten výpadok dopletie. To, že sa vyhodilo neviem koľko materiálu, to, to, nikoho netrápilo. Ale keď začal byť vulgárny, ja som ešte mal to chúcpe, že som mu povedal, že buď sklapne, alebo si to môžeme vybaviť pred rozhodcovskou komisiou ROH. Lebo ja som bol vládnuca robotnícka trieda. On čo? bol šašo, THP, pracovník. On bol, on bol občan druhej kategórie v podstate. On on aj sklapol, jak vreckový nožík. Myslel som síce, že mu vybuchne hlava, ale on sa otočil na podpetku, odišiel a nikdy viac sa o celej tejto kauze nikto ani nezmienil. Urobili sa nejaké 3-4 nočné, ktoré sme ešte všetci dostali, že bonusovo zaplatené. A, a to bolo všetko. Uh. Vieš čo, ja som vo výrobnej sfére, teda za socializmu už vôbec, ale ani na Slovensku vlastne príliš sa nenadrel, ak si odmyslím nejaké brigády počas výšky a tak. Ale ilúzie o tom, že aká je tá efektivita na západe, som si mohol otestovať, keď som bol v Británii, ako proste zvykli chodievať vysokoškoláci za našich čas, keď už sme vstúpili do Európskej únie a teda vyskúšal som si tam naozaj množstvo povolaní. Máželka je vždy prekvapená, keď vytiahnem nejakú ďalšiu, hej, že ona, že ešte aj toto si robil, hej, lebo minule som jej spomínal niečo, že v továrni na, na rádlo. žrádlo, ale teda najlepšie spomienky mám na Old Trafford, to je štadión takého futbalového klubu, ktorý sa volá Manchester United, je v Manchestri a, a tam sme strávili asi 3 mesiace vlastne letné. A to ti bola naozaj vysoká škola. My sme tam, akože nominálne sme boli zamestnaní, že 12 hodín denne sme tam proste boli, že od 7 do 7 a z toho sme reálne aspoň v prvých e, taký mesiac, že pracovali takže 2,5 hodiny a to sme vlastne že zametali stavenisko. Vieš, my sme si predstavili, že ide už na stavbu, hej, teraz už namakáš tie naše proste, e, rozmeknuté vysokoškolské tela Ale dostanú zabrať. Ale, že, fakt, my sme tam vlastne na, najprv že pribrali v zásade a, a potom, čo som tam videl, že akože tie kvalifikovanejšie zamestnania, tak to bolo, že ve, viem, že elektrikár bol Grek a ten sa ti tam naozaj, že, že celé dni prechádzal, potom prišiel, tam sa vyrábali vtedy skyboxy, sa stavali v rohoch, a on tam proste v jednom skyboxe zapojil, že dve svetielka a môže odrobené. S materiálom sa tam plitvalo tak, že, že mne normálne, že krvácalo srdce, vieš, že, že máš tie pláty sádrokartónové, oni z toho proste, že odrezali 27 cm štvorcových a, a, a ten zvyšok vyhodili. Alebo som na vlastné oči videl, a to bol celý taký ten štos toho sádrokartonu, asi, ja neviem, že polometrový, a taký, čo sú také veľké vysokozdvižné vozi, že motorové a tak to vlastne už není vozík, je, je to taký ta, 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 traktorček trošku. No a proste ten šofer sa nejak zahľadil niekam inam a on ti, že roh toho prešiel. Hej? Takže rozdrvil roh tých sádrokartónov a tiež to proste, že celé vyhodili. A toto sa tam dialo, že furt a nonstop. Ja vlastne dodnes nerozumiem, že aká brutálna musí byť tá efektivita kapitalizmu v všetkých ostatných sférach. Ke, keď si toto futbal môže dovoliť. Keď si toto futbal, ale vlastne však ja, ja si predpokladám, že, že všade inde to bude podobné. Hej? Že keď vlastne môžeš mať takýto... Ako keby, že socialistický režim v tom plitvaní, aj že sa nepretraneš. Prečo fandíš Manchestru? Ja nefandím Manchesteru, ja fandím Liverpoolu, ja som teda z nie najväčšou radosťou na tom Old Trafforde pracoval, no ale tak keď ti ponúknu 7 libier za hodinu, 7 dní v týždni. Čiže si tam urobil nejaké sabotáže, aby sa im zle hralo. Doslova aj áno, my sme tam do jedného piliera sme tam zabetonovali také drievko, kde je napísané, že slovenská politologická obec zalieva, takže až to tam raz nejak zahnie a celý ten Old Trafford sa zrúti, tak to bude teda našim príčinením Bansko strickej bunky politologickej. No už dobre, teda späť k politike. E, systém nebol udržateľný e, a na, naozaj on, on kľakol ekonomicky v zásade, e, čo je veľmi dobré. Rovnako je úplne fajn, že sa vtedy našli tí ľudia, ktorí sa dokázali postaviť na tribúny a potom aj prevziať zodpovednosť, lebo to tiež nie je sranda, že... Bol si disident, ktorého síce šikanovali, ale v podstate nemal nič závažné na krku okrem svojho vlastného života a potom si zrazu povie, že tak dobre, no tak ako Václav Havel, že tak ja teda budem prezidentom a bol úspešným, ako doma ho až tak neľúbili, ale vo svete je to trochu iné remeslo ako prezidentské, ako v tej výkonnej politike. Nehovoriac o výkonnej politike a dokonca vtedy sme ešte mali nejaké... že z toho spontánneho hnutia ako VPN, že dokázalo, dokázali vyrást ešte vtedy, že štandardné hodnotové politické strany, ktoré potom postupne vyhnili. Teraz máš na mysli, že KDH z toho no, vyrástlo? Napríklad aj KDH. Ale KDH z toho vlastne nevyrástlo, ono to, to vznikli paralelne, Že ak sa nemýlim, že vzniklo VPN, KDH a SNS Toto, tak nejak tak samostatne. A až z VPN potom HZDS a rôzne ďalšie deriváty. Tak už nemôžeme nazvať štandardnou politickou stranou, ale ešte, ešte tá SDK, ako ju pozliepal Mikuláš Zurinda, bola nejakým takým, že dedičstvom toho novembra, naozaj ako posledným, ktoré potom vyhnilo. Ale že tie, tie, prvé fázy neboli až také zúfalé, ale že kam sme to vlastne dobačovali do dnešného dňa, to je, to je v celku fascinujúce, lebo dnes pre nás sloboda znamená predovšetkým to, že sa jej môžeme slobodne vzdať. Tak dvaja kamaráti, kolegovia mi včera pripomenuli, že na, naša sloboda má vlastne kristové roky. To je pravda, to som si neuvedomil a mne to tak došlo, že, ale jasné, a tam na ulici už stojí dav pripravený ju priklincovať na kríž a ju obetujú e, v mene toho, aby mohli e, vzkriesiť naše, tradič, náš tradičný spôsob života. A čo je náš tradičný spôsob života? No, že podánstvo, pokora, chudoba, že, že úplná, že bieda. So vzdelaním to tam tiež moc nekvitne? No áno, tak to, to patrí k tej, v podstate, v podstate sa môžeme vrátiť tam, kde slovenský národ... Začiat štúra bol na tom o niečo horšie, ako je dnes segregovaná rómska osada. Tam to je náš tradičný spôsob života, k ktorému sa chceme vrátiť, ale on má aj svoje radosti. Napríklad v nedelu v krčme trochu Lavorovice, alebo dokonca Lavorovica možno každý deň doma v krčme je normálna pálenka. V nedelu. A my naozaj, my dnes máme tú slobodu, aby sme sa slobodne sami a dobrovoľne slobody vzdali. Chcel som ťa v jednej veci ani nie, že opraviť, ale poznámku k tomu povedať, lebo ono sa tak zvykne, ty si to povedal tými slovami, že kam sme to dobačovali a to potom znie ako keby že tých 33 rokov je akože cestou neúspechu, hej, že vlastne, že, že my od novembra 89, keď sme boli na, na vrchole akože spoločenských a hospodárskych síl, ako keby sme neustále klesali. Čo nie je pravda, hej, my sme proste oveľa bohačí, oveľa slobodnejší. Ekonomicky áno. No, veď, aby sa nezabudlo, lebo veď... Len, len vďaka čomu? Zase sa netvárme, že to my sme si to tu tak super vybudovali, lebo veľmi nám pomohlo to, že sme vstúpili do Európskej únie, do NATO, že tu prišli tí západy... Západní investori naliali tu peniaze, rozbehli ekonomiku, lebo vlastne že čo je slovenská ekonomika, halúšky z Brindovce. Si predstavujú naozaj, že by odišli všetci západní investori z večera na ráno zo Slovenska, čo by tu reálne zostalo. Dve softverové firmy a štyri startupy. Asi, asi aj niečo viac, ale samozrejme, že máš v tomto pravdu. Napriek tomu asi by sme boli bohatší ako proste v tom novembri 89, lebo to som sa chcel tým, tým príbehom z Anglicka, už sa k tomu nebudem takto vrácať, ale že to som tým chcel ilustrovať, že tá regeneračná akože sila kapitalizmu je proste tak ohromná, že, že keď to vyloženie vedome proste nelikviduješ to hospodárstvo, ako to proste dokážu asi len komunisti a, a málo kto iný. you <laughs> No, toto to je v nejakej miere sa to prelína. Ale, treba, ale však aj v tom Rusku vlastne tá ekonomika akože rástla, kým jej vedome akože nezakrútili krkom napríklad vojnou. Vieš. Zase môj obľúbený ukazovateľ, ty si to hovoril, že socializmus vlastne klakol ekonomicky, čo platí v prvom rade pre sovietský zväz, hej, že oni proste už v tých posledných rokoch, lebo ich polnohospodárstvo, ktoré úspešne ako prvý kolektivizovali, ich proste nedokázalo uživiť, takže to sa ináč málo vie, že ich vlastne živilo americké obilie, ktoré proste museli nakupovať a američania im ho vlastne pomerne radi predávali, aj za nie úplne najvyššie ceny, lebo chceli zase, aby ten vyšinutý blok bol trochu normálny, ale už si to proste nemohli dovoliť, aj kvôli klesajúcim cenám ropy a podobne, takže oni vlastne čelili, že hladomoru normálne, že sovietský blok. A oni dokázali vyrobiť hladomor na Ukrajine, ktorú Adolf Hitler veľmi chcel, pretože to bola obilnica Európy. No a chcel som to dopovedať že a dnes keď sa pozrieš na zoznam najväčších pestovateľov obilia na svete, tak sú tam minimálne tri krajiny zo, zo sovietskeho bloku. To je Rusko, čo neviem či náhodou nie je, že úplne najväčší súverenie exporter pšenice na svete, Kazachstán a Ukrajina. Neviem, kde presne sú v rebríčku v zároveň Ukrajina a Kazachstan, ale proste na tom vidíš, že aj krajiny, ktoré nie sú akože v učebniciach, že ako sa má reformovať hospodárstvo a efektívne ho viesť, že keď to naozaj nelikviduješ ako komunisti, tak proste tie prednosti hospodárstva, že vyniknú nejakým spôsobom, proste, že, že, že vie to normálne existovať. A to by sa podľa mňa v nejakej miere stalo aj na Slovensku. Ale Samozrejme, Švajčiarsko nedos... to nebude. Do, nebude no takých 5-10 rokov. Takže úplne málo kto bude Švajčiarsko, lebo akože Svetová ale... banka bude väčšinou jedna. Hej. Ale preto sa cítia mnohí ľudia na Slovensku podľa mňa ako luzri demokracie pretože oni v podstate slobodu nechceli, chceli ten materiálny blahobyt, ktorý síce dostali, ale oni to relatívne sa tak necítia, pretože oni sa budú stále porovnávať s niekým, kto sa má oveľa lepšie ako oni, čiže Nemci, Švajčiari a ešte hnusní bratislavčania. Lebo v hlavnom meste, však aj ty máš ploc klobás a ja keď som hladný, tak si ráhnem, otvorím hubu a padajú mi do nej pečené holúby. ľudia u nás nechcú slobodu, a, oni chcú istotu. Inak toto, Franček František Mikloško mal peknú diskusiu, by ste ju inak púšťali celú dnes ráno vo vašom ránom podcaste, ako to panelová diskusia v Prahe k výroču. On si spomenul, že vtedy robili prieskum verejnej mienky, že čo chcú primárne Česi a čo chcú Slováci po revolúcii. A že zistili, že máme obrovský problém, lebo v Česku, že dominantne jednoznačne vyšiel, že po čom túžia Česi, že po integrácii do západných štruktúr, že NATO je Európska únia a že čo chcú Slováci sociálnej istoty. Že už tam bolo jasné, že tie dva národy majú úplne odlišný pohľad na veci a u nás chcú ľudia istoty, čo v praxi znamená, že ľudia chcú dane a smrť. A nakoniec to aj dostanú, podľa mňa. To úplne bez pochyby, tak ako všade. A sloboda im chýbať nebude, keď im dá niekto ilúziu istoty, aj keby to bola istota daní a smrti. Toto asi moc ani rozvíjať nechcem, ale ešte mám asi jednu vec k tomu 17. novembru, lebo bavíme sa tu teda že o komunizmu a podobne, ale ten 17. november je okrem iného aj štátny sviatok z nejakých dôvodov nám to proste naozaj prinieslo všetko to, o čom sme sa tu rozprávali. A ja ti mám z toho stále taký akože veľmi zvláštny pocit, že ako my ten štátny sviatok vlastne oslavujeme, teda pod, oslavujeme ho podobne ako, ako ostatné naše štátne sviatky, čiže e, nič moc, hoci toto je vlastne asi ten kľúčový akože, dátum, ktorý by sme mali mať v kalendári. Teda väčšina republik to má, že, že Deň nezávislosti, ale keďže to máme 1. januára, tak k tomu proste vždycky budeme mať taký čudný vzťah. Vždy to bude nový rok v prvom rade presne tak nový rok. Čiže ten 17. november by mal byť že ten sviatok. A mne sa zasa nezdá, že by ten štát sa k tomu tak nejak že poriadne postavil. Vieš, on sa každý rok tak vykrikuje, že ukradli nám november a, a neviem čo no dobre, ale čo sme urobili, aby nám ho akože neukrali. Teraz myslím, že štát, nehovorím o občianstve, lebo to supluje občianstvo. Ukradol nám ho kto, že Nemci, Francúzi, Rusi, Američania, že no, nejaká iná časť spoločnosti. My, sami sme ho normálne spláchli v hajzli, moja generácia, to, čím sme otvorili, že takto sme to dostali na striebornom podnose. A zahodili sme to. A teraz je jedno, že či ja ako jednotlivec si myslím, že som urobil všetko, čo, čo bolo v mojich silách, ale my ako generácia sme úplne, že kapitálne zlyhali. Oveľa viac ako generácia našich rodičov, ktorí do toho komunizmu padli a nebolo to úplne ich slobodné rozhodnutie. Ako naozaj tá Európa sa podelila niekde india, bolo jasné, že toto bude sovietský zväz v nejakej forme a oni by s tým neboli schopní urobiť nič tak, či tak, ale my sme nekonali pod nejakým tlakom zvonku. My sme išli naozaj sami za seba, táto generácia, ktorá má dnes 50-50 plus. A dostali sme krajinu do, do toho mentálneho stavu, v ktorom dnes je, že tu vládnu ľudia ako Boris Kolár a Igor Matovič to je náš výsledok, to, z toho sa nedá vyviniť pred dejinami, že to nie je my, to oni, to niekto iný. Nie, to my sme to zbabrali. Niečo sme mali robiť inak, niečo sme možno mohli robiť viac, niečo sme mali robiť lepšie. Netvrdím, že ja viem ako, ale však práve v tom je problém, že nevieme, lebo sme duty, tak sme to zbabrali. No. Zdá sa mi, že už sme o tom zabili strašne veľa času, ale mám k tomu ešte jednu poznámku a to musím povedať, že nie je to úplne moja poznámka. Mám to od kamaráta jedného. A on naozaj v tomto kontexte, o ktorom ty si rozprával, on upozorňuje na, generáciu politikov. Hej, lebo to dobré, o čom sme sa rozprávali, integrácia do západu, reformy hospodárske a tak, to odrobila vlastne tá generácia, ktorá už bola dospelá, hej, že potom 89. ktorá prišla. A teraz, že kto je vlastne že ďalšia generácia akože politická? A, alebo ja tam myslím takého že ale že koho možno za niečo oceniť vieš lebo uh, vidím že presne Matoviča kolára a a, a Sulíka treba vieš ale že, že čím oni vlastne Súrik, prispeli k rozvinutiu Sulík uh... kolár sú jednoznačne moja generácia to, to je tam sa, nedá sa svietiť. To, no. to je presne tá moja generácia, ktorá by teraz... Mala teda ťahať štát, to hovorím. Nie, že sme že sme to úplne kapitálne zbabrali, že totálne najviac ako sa dalo. No. Budeme mať obrovské šťastie, zase to nebude naša zásluha, budeme mať obrovské šťastie, keď tu nejaká demokracia a sloboda aspoň v nejakej forme prežije. Sme v nejakom zárodku, že jedného dňa by mohla byť zase nejaká revolúcia, ktorá by to vrátila sa obávam, že teraz sa to preklopí do nejakého fundamentalizmu fašizmu, čohokoľvek, lebo sme to zbabrali. Toto, keď ja počúvam to, to, tie náreky na, na zbabranie, aké je to celé zle, tak ja som vždycky mohol ukázať, lebo nemám rád úplne ten defetizmus, ukázať na Ukrajinu. Že ak chceš vidieť naozaj zbabraný štát, ta, tak sa pozri na Ukrajinu, lebo títo tam teda, veď aj okolnosti tam mali iné, teda, ale aj svojim vlastným pričinením od tej revolúcie a nezávislosti no, nebol to naozaj najlepší výkon. Teraz to až tak nevidno, lebo teda ich bombardujú Rusy. Takže toto samozrejme zatieni úplne všetko, čím sa dostaneme oslým mostíkom k druhej asi najdôležitejšej téme týždňa. A to bola tá spadnutá bomba v Poľsku, respektíve dve rakety to myslím, že boli, ktoré zabili dvoch ľudí, respektíve tuším, len jedna zabila dvoch ale to nie je podstatné. Kľúčové bolo, že v prvej chvíli ja som neveril celkom vlastným očiam. Samozrejme, že to vyzerá na nebezpečný incident a tak. A, a je vlastne jedno, či to odpálili Rusi alebo Ukrajinci. No ale začali vlastne aj, aj normálni ľudia na sociálnych sieťach hneď vyťahovať, že článok 5 a vojna s Ruskom a, a podobne. A trošku som si akože aj klepal na čelo, že, že sa zase trochu upokojíme. Veď toto veľmi by ma prekvapilo a ukázalo sa, že, že, asi som mal pravdu, že keby to bol že úmyselný útok alebo, alebo výstralenie, vieš, a keď je nehoda, no tak to sa naozaj všetky strany trochu akože spametajú, vymenia si akože ospravedlňujúce listy, hoci to akože vyzerá trochu debilne, keď tí Rusi povedia, že prepáčte, my sme nechceli zabíjať ľudí v Polsku, my sme chceli tak, ako proste už v posledných koľko, 9, 10, 10, mesiacov, zabíjať ľudí na Ukrajine, tak ako to proste robíme stále. A, a na západe si utrali čelo, že dobre, tak áno, na Ukrajine to je v poriadku. Pozrite, môžem povedať, že prepášte, Polsko ešte nie je na rade, to bolo omylo. Ja som si tiež ani na zlomok sekundy nemyslel, že to bol že úmyselný útok, ale to si podľa mňa nemohol myslieť nikto. A preto som si ani nemyslel, že teraz sa aktivuje článok 5 a vojska NATO vtrhnú do Ruskej federácie a, a, a Poliaci náskačú do tankov a pôjdu na Moskvu, to je blbosť. Ale, a dokonca je úplne jedno, že, či to bola ukrajinská raketa protivzdušnej obrany alebo rúská raketa. Keby tam tí rúsi nestrielali, žiadna raketa do Polska nepadne. To je priamo výsledok vojny, ktorú začalo Rúsko. A Poliaci sú dlhodobo veľmi konzistentní v tom, že oni žiadajú tvrdšiu podporu, silnejšiu podporu pre Ukrajinu, čo je logické, lebo oni vedia, že sú na rade po Ukrajincoch sú si toho plne vedomí, preto aj majú ešte jednu z najefektívnejších a najlepšie vybudovaných armád v Európe. By som len dodal, že oni si to teda, to, že sú na rade po Ukrajincoch, oni si to niekoľkokrát v dejinách vyskúšali od Rusov. Áno, pre nich to, toto nie je žiadna novinka. A ja som rátal s tým, že Polsko využije to, že má páku a a bude viac tlačiť na ostatných partnerov na to, aby začali vyzbrojovať Ukrajinu účinnejšími prostriedkami. Napríklad proti vzdušnej obrany. Toto to bolo prvé, čo mi napadlo. A nie, že by som si myslel, že sa to stane, ale uvažoval som tak, že mohlo by sa to stať a že ak proste každé nešťastie môže byť na niečo dobré, tak toto by mohlo byť dobré na to, aby sa na to nejak viacej prebudilo a teda poslalo tam aj typy zbraní a možno aj nejaký personál, ktorý by bol schopný účinnejšej obrany, lebo už to nie je len obrana Ukrajiny, ale aj naozaj členov NATO. Ja som hneď aj dal taký statúštek na Facebook, že teraz konečne možno prehovoria Ukrajinci takým jazykom, teda Poliaci takým jazykom, ktorému budú aj Rusi rozumieť, Čiže nie po polsky? Čiže nie po polsky, ale že treba s nejakými zbraniami pre Ukrajincov, ktoré prestrelia už aj cez hranicu, keď zablúdia a vyradia nejakú rúsku elektráreň z prevádzky a podobne. Lebo ja tu by som videl úplne na mieste, že symetrické opatrenia z ukrajinskej strany. Rozumiem aj zábranám, prečo to na to nechce. Jedna vec je, že ako keby sa boja, že budú dávať zámienku Putinovi, že ale vaše zbranie padajú na moje územie. Podľa mňa je to úplne irrelevantné. On, on vie, že on... Alebo on to tak prežíva, že on je vo vojne so Západom. On tieto formálne rozdiely vôbec nikto ich v Rusku nerieši. Pre nich je toto vojna proti prehnitému Západu a Ukrajincov treba vykinožiť, lebo oni sa s tým prehnitým Západom spojili. No odmietli to, byť Rusmi, to je, to, je ich najťažší to je celý sločiť. princíp. Čiže podľa mňa, tieto obavy sú úplne, že smiešné a zbytočné. Iná vec pragmatická, praktická, ktorej rozumiem a ktorej naozaj na zváženie. Samozrejme sa boja toho, že najmodernejšie zbraňové systémy na to by mohli padnúť do ruských rúk a Rusi s nimi síce nemajú veľmi čo urobiť, ale nadšene ich posúvajú Číňanom, Iráncom a komukoľvek, kto je schopný už urobiť to reverzné inžinierstvo a vyrábať potom podľa nich svoje vlastné zbranie a samozrejme si za to nechávajú štedro platiť takými tovarmi, ku ktorým sa oni teraz nevedia dostať. Teraz ti už mám skočiť do reči, Toto je reálne riziko, ktoré rozumiem, že sa ho boja. No, Dajme tomu, že je strategovia v NATO. Počkaj, akože, že by padli do ruských rúk tie zbráne v nejakom neporušenom stave, alebo... O nie, keď padnú ne, by, príš... by do rúk v porušenom stave ani to nie je úplne ňuňu. -ňu, ale pokiaľ, nemyslom, to nie je, že je úplne, ne... že rozstavená kaluž ocele stále sa z toho dá veľa zistiť. No, počkaj, ale veď, veď zbráne... Veď pri ich výrobe sa počíta s tým, že ich účelom je, aby boli nasadené vo vojne. A proste v každej vojne proste dochádza... Áno, ale ty ich chceš sebecky nasadiť až vtedy, keď ich budeš naozaj ty potrebovať. Nie, že ich nasadiš teraz v záujme niekoho iného a pozajtra oni mi budú páliť na teba. No dobre, tak máš, ale... To, toto je úplne normálny, príčetný, sebecký postoj, ktorému rozumiem. Neschvaľujem ho, nesúhlasím s ním, ale tomuto aspoň rozumiem. Tým obávam, že aby sme nedráždili Rusov, tak tým nerozumiem vôbec. Lebo Rusov treba vydraždiť tak, aby ich trafil šľak a aby sme od nich mali svatý pokoj konečne. S týmto úplne v plnej miere súhlasím. Nápadlo mi... Takto. Celkom ma prekvapil postoj Ukrajincov, respektíve Zelenského v tej veci, lebo ono naozaj pomerne rýchlo s nejakým vysokým stupňom istoty vyšlo na javo, že boli to strely ukrajinskej protivzdušnej obrany, podľa mňa nemajú prečo Poliaci alebo Američania alebo proste akékoľvek spravodajské služby, ktoré sa tomu venujú v tejto veci, prečo klamať. A Zelenský dal najavo nedôveru vlastne svojim kľúčovým partnerom teraz, keď povedal, že on neverí, že to bola proste ukrajinská raketa a žiada o účasť na tom vyšetrovaní a tak, že proti tej účasti ťažko namietať, ale ten slovník sa mi zdal vlastne neprimeraný. Hej, akože keby formuloval nejaký typ pochybností a že chceme mať naozaj istnú istotu, aby tam boli naše ukrajinské oči. Tomu by som rozumel, ale takto on vlastne ako keby že vyjadril partnerom nedôveru, čo mne sa nezdá že politicky 5 krát šťastné. Akože môžeš mať výhrady k tomu, že ako sa správa, neviem kto, ale veď ty ich potrebuješ, hej, keď si Ukrajina, tak nebudeš im ako keby naozaj ešte, ešte im dávať facky, že málo mi pomáhate. Uh... Ja ešte nechcem úplne otvárať v tejto fáze vojny túto tému, ale je to, je to niečo, čo nás nevyhnutne dobehne, lebo keď to dopadne najlepšie, ako to dopadnúť môže, respektíve to, to, to druhé najlepšie, lebo na, na, najlepšie, ako by to mohlo dopadnúť, je to, že konečne ľuďom na západe dobie, že toto je náš problém, úplne identický ako problém Ukrajincov, že to vložíme že normálne na kompletku. Ja, ja teraz nehovorím, že vojska na to majú ísť dobývať Moskvu, lebo to je sprostosť, akože noha vojaka na to by nikdy nemala prekročiť rúské hranice. Ale ja naozaj nevidím dôvod, prečo by minimálne Veľká Británia a Spojené štáty americké nemohli normálne povedať, že my iba naplňame literu budapešťanského memoranda garantovali sme územnú celistosť z Ukrajiny, čiže naši vojaci idú že vykopať Rusov z územia Ukrajiny. Na hraniciach sa zastavíme, postavíme tam novú železnú oponu a to Rusko naozaj izolujeme, kým sa nejakým spôsobom nezmení k horšiemu, k lepšiemu. Bude tam vyspelá demokracia alebo nejaké cárske Rusko v dobe kamennej je mi v zásade úplne jedno. Lebo, lebo to je ich vec, nech, nech si o svojej krajine rozhodujú oni sami. A v tom prípade by si Ukrajinci pamätali, že zautočili na nás rusy a s pomocou našich spojencov západných sme to ustali a vyhrali. Problém je, že prejde 10-20 rokov, my sme sa tam nezapojili aktivne v tom zmysle, že by tam naozaj boli že vojaci z NATO napríklad. Aj tá pomoc nikdy nie je až taká výrazná, ako by mohla byť. A o 10-20 rokov si ľudia naozaj nebudú pamätať finančnú a materiálnu pomoc. To si, to nezapamätáš. Tak ako si Rusi nepamätajú, koľko tam naliali peniazy Američania a Nemci, keď im kľakol Sojus. V 90. rokoch. V 90. rokoch. Oni si budú pamätať, že napadli nás Rusi a my sme to ústali a museli sme si to vybojovať sami, všetci nás v tom nechali. Toto prežije v pamäti národa. A to, to že ich momentálne tam naozaj prebieha genocída, mučenie. To, to je dobrý zdravý základ v prvej fáze takého že dobrého zdravého patriotizmu ktorý časom nevyhnutne, nie ne, ne o, o dva mesiace, nie o dva roky, ale o generáciu zmutuje na veľmi nezdravý nacionalizmus. Čiže my už dnes miešame koktejl, ktorý bude... Mne, mne to už bude jedno, ako ja už budem v najlepšom prípade v domove dôchodcov, vieš, že môj najväčší problém bude, či mi vymenia plienku alebo nie. Ale... E, dajme tomu, že tvoje dieťa, keď bude dospelé, tak bude chlípať presne ten nechutný koktel, ktorý my tam dnes miešame, iba, iba, iba tou našou zaprdenou zbabelosťou, že stále nemáme gule normálne povedať tým úsom, že nie, to je červená čiara, vy sa správate ako zvieratá, páchate vojnové zločiny, napadli ste suverénnu krajinu, ktoré sme sa my navyše zaviazali garantovať spolu s vami jej územnú celistvosť. Čiže pôjdeme tam a vykopeme vás, od, vás odtiaľ hrubou silou, respektíve ich ani nemusíme vykopať z územia Ukrajiny, stačí ich tam zahrabať na tej Ukrajine. Takto. Ja, ja by som nenamietal proti tomu intenzívnejšiemu angažmánu západných krajín, respektíve NATO na Ukrajine. Či to má byť až také podobe, ako ty si povedal, to, to nechám niekomu inému, ale zdá sa mi, že trochu ďaleko si sa pustil v tých myšlienkach, že, že vlastne západ svojou pasivitou alebo nedostatočnou aktivitou, ak som ťa dobre pochopil, že zarába na ukrajinský šovinizmus o, o 25 rokov a že toto je nejaký problém. Nemyslím si, že, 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 že by urobilo rozdiel to, že či tam pošleš alebo nepošleš e, ja si myslím, že e, nejakých vajaký. vojakov. Ten, nie, -tá, takto, Taktože ono je to samozrejme nevyhnutný zákon. To, čo ty si opísal, hej, že, že keď si zažiješ niečo také, ako si dnes zažíva Ukrajina, tak to proste zase je naozaj... Akože, niečo hlboké a dôležité, proste, z čoho vyrastú nejaké pocity, napríklad nenávisť voči Rusom, toto proste otev nevymážeš teraz už dlhé a dlhé generácie, ktorá proste, áno bude mať aj nejakú podobu v nejakej skupine spoločnosti, či už akože krajnejšieho nacionalizmu alebo aj šovinizmu, ale s tým sa v zásade nedá nič robiť. To tak proste, že z podstaty veci musí byť, to proste bez ohľadu na to, že v akej miere sa tam angažuješ. Môže k tomu ešte pridať, akože sa pridať nejaký typ resentimentu voči nám, hej? Že, že keď budú mať pocit, že sme im málo pomohli alebo že sme ich v tom nechali, ale ja ale... verím, že oni budú integrálnou súčasťou západu, že naozaj jedného dňa budú na to v Európskej únii a budú mať pocit, že oni sú ten vyvolený národ. Pre mňa je takým dobrým momentom Izrael. Ja som teda etnický žid, aj keď neveriaci, čiže ja som vždy taký... Dlho, dlho som mal taký ten pocit, že aké by sa tu úplne všetko domrvilo, dobabralo, stále môžem odísť do toho Izraela a už keď bude celý svet v plameňoch, aspoň mi dajú do rúk zbrania, môžem zomrieť, že pri obrane ne, ne, nejakej svojej krajiny, kvázi ako keby. Dnes sa za Izrael už iba hambím. Len aj tam vznikol, vieš, presne ten, ten mesiážský komplex, že my sme to tu ustáli uprostred toho Arabského mora, kde všetci naši susedia nás chceli vyhľadiť, vyvraždiť a nám sľubovali, ako nás zatlačia do mora a utopia ako mačence. A oni už dnes majú ten pocit tej absolútnej nadradenosti, že my už nikoho nepotrebujeme a my sme tu fakt ten boží vyvolený národ. A ja sa obávam, aby sa to podobným smerom potom nevyvíjalo na Ukrajine. On sa bude fakt cítiť ako taký Izrael Európy. Vieš čo, to zo svojich znalostí, a to teraz hovorím, že anekdoticky a laicky, len čisto občiansky, nejaký odborník na ukrajinské spoločenstvo, ale že tohto rizika by som sa napríklad naozaj nebal. Že v Ukrajincoch je naozaj, že, že taký typ, uh, ako by som to povedal, že, že skromnosti, uh, oni naozaj majú skôr ten, ten problém, že, že s komplexom menej cennosti, vieš, že oni sa naozaj, že oni sa ako to ilustrovať. Oni ešte aj Rusko považovali za, za akože úspešný štát, hodný následovania, že, že celé pomerne široké vrstvy ukrajinskej spoločnosti mm, považovali Rusko za ako keby. A, prirovnal by som to trochu k vzťahu Čechov a Slovákov. Vieš, že tá čeština bola proste napríklad viacej cool, hej, že, že dabované filmy po česky, že, že, tu máš takú averziu k tej slovenčine, že to je také, akože, že neznie to vlastne tak dobre a že ten štát nie je taký akože poriadny. Ešte aj to Rusko proste bolo a, a je akože bohatšie výrazne ako Ukrajina. O dôvodoch môžeme rozprávať inokedy. A, a, toto všetko, a to a už nehovorím vo vzťahu k západu. Hej. Až z tohto, aby sa to premenilo na, na nejaký typ akože že ukrajinskej vyvolenosti a až šovinizmu, a toho sa napríklad že vôbec nebojím. Že oni, my sme ten vývoj videli aj na Slovensku. Oni keď sa stanú súčasťou západu prejde nejakých 20 rokov a veľmi zbohatnú v porovnaní s dnešným stavom. Že to bude tiež nejaký príbeh úspechu. To tiež urobí svoje. Potom začnú byť nespokojní s tým, čo majú. Tak ako my tiež sme. Najprv sme chceli veľmi patriť na západ, potom sa nám tam horko, ťažko s odretými ušami podarilo prekoznúť na poslednú chvíľu. Potom sme chvíľku museli zapracovať, zabrať, ale zbohatli sme, začali sme sa mať dobre. A teraz už vymýšľame, že my vlastne na tom západe nechceme byť. To, toto sú všetko rizika, ktoré sa nedajú eliminovať, ale ja si myslím, že dosahy týchto mechanizmov by sa dali významne znížiť e, väčšou angažovanosťou e, vo vojne s fašistickým rúskom. E, ale samozrejme, my dva ja o tom nerozhodneme. Ja, ja by som ty hovoríš, že najlepší test presvedčenia je test peniazmi, že aj by sme sa staviť mohli, ale nedožil by som sa svoje výhry, to je na tomto smutné. Vieš čo, Lebo to nedožil... sú procesy, ktoré trvajú 10 ročia. Rozumiem, ale svoje výhry by si sa naozaj nedožil, aj keby si žil 200 rokov. V, tejto veci som si naozaj že pomerne dosť istý. To je akože rozprávať o... A teraz ja nechcem, aby to znelo proste, že, že blbovo či Ukrajine, ale ich, ich, nečaká proste, akože že rúžová budúcnosť. A aj keď tú vojnu vyhrajú, aj keď tam proste sa rozšíri Európska únia a na to, čo je zase, že ak, ale celkom isto po tej víťaznej vojne, tam natečie veľa peňazí a tá krajina zbohatne, ale napriek tomu to proste... Ja si pamätám, že Ukrajina mala niekedy na začiatku 90. rokov 54 alebo 55 miliónov obyvateľov. To bol akože vrchol tej krajiny. Dnes má čo ja viem, že 45 alebo už sa to akože, viac blíži k tým 40. Do toho samozrejme treba zarátať aj to, že, že Rusi zobrali Krym a tak ale proste ten, demografický úpadok je naozaj že strašidelný. A ak niečo platí o plkoch politikov, tak áno, naozaj, že krajinu predovšetkým tvoria ľudia. Hej, že všade na svete, sú, samozrejme všetky krajiny sú krajinami úžasných a, šikovných ľudí. Podľa toho presne vyzerajú jednotlivé krajiny, akí ľudia ich tvoria. A krajiny už teraz odišli naozaj, že, mnoho miliónov ľudí. Nevieme, koľko z nich sa tam vráti. Predovšetkým to boli napríklad, že ženy a, a mladá generácia. Toto bude obrovská záťaž na, na Ukrajinu. Že ona bude možno o 5 rokov, to bude no, takmer isto to už nebude ani 40 miliónová krajina, a, a ktorá bude mať obrovskú záťaž napríklad, že, že, v starších ľuďoch a podobne. Ale pekne to, si premostil. Ona bude mať proste že veľký problém. Nám by úplne stačilo nejakých 2000 ukrajinských lekárov v tomto okamihu. Áno, <laughs> to, vidíš, toto to som aj nevedel, ako som premostil. Stačilo by, lebo tým pádom by sme sa mohli e, zbaviť... By sme terajších. mohli tých našich pustiť, keď e, chcú odísť. Ja pre diváčky a poslucháčky, teda pre istotu uprestím, že asi sa o tom rozprávame kvôli tomu, že, že týkajú hodinky a o dva týždne e, zhruba vyprší ultimátum lekárov, ktorí podali koľko? 3000 výpovedí pomaly? Nejaký, Boli ich tisícky určite. Ce, cez 2000 je to určite, teraz presné číslo, ja nepoviem zle, ale je to cez 2000 a aj keby odišla iba polovica z nich, tak je to obrovský problém. A čo ešte málo kto vysvetľuje, v skutočnosti stačí, keď odídu desiatky alebo stovky lekárov, a tu naozaj, že kompletne skolabuje nemocničný systém, totiž to stačí, keď odídu všetky aristi ktorí odídu veľmi ľahko, lebo ich nikde nie je dosť. Všade ich nevyhnutne potrebujú a všade okrem Slovenska v podstate a ešte nejaký taký že Maďarsko a Rúsko a podobne ich dokážu že kráľovsky zaplatiť. Pretože bez ára naozaj nie je nemocnica. Akýkoľvek život a ohrozujúci stav vyžaduje to aro. Akákoľvek operácia vyžaduje to áro. Keď ho nemáš, v tej nemocnici neoperuješ vôbec nič, okrem toho, čo sa dá robiť v lokálnej anestéze. Môžeš napraviť nejaké zlomené ruky, nohy. To je tak všetko, hej? že príde akákoľvek, že fašírka z diálnice zomrie vedaristu. A oni sú naozaj žiadaní. Oni majú kam odísť, pokiaľ chcú. Všetci do nohy zajtra ráno môžu nastúpiť v Rakúsku, v Česku, v Nemecku, vo Francúzsku, vo Veľkej Británii, kdekoľvek. To nebudem spochybňovať, ale ja len... E... nemám rád tieto reči, hej, že, že, môžu všetci odísť, no, veď technicky vzaté asi áno, ale nikdy sa nezdvihnú proste, že, že všetci ľudia, ja, viem, že to nemyslíš, že úplne doslova, že tu nezostane ani si jeden. presne to, že sa zdvihli všetci aristi. Byť... Áno, v nejakej konkrétnej, lebo tam sú traja, hej, trebárs, alebo to, tak poviem, že, že to máš malú vzorku. Leby, že oni sú najviac preťažení po covide lebo oni boli v najväčšom zábere, čiže sú aj najviac vyhorení, aj toho majú všetkého najviac plné zuby. A opäť, nemusia odísť všetci, stačí, keď ich odíde polovica. Znamená, že úplne dôkladne a dokonale v háji. O tomto sa tu nehovorí, lebo vieš taký, že očiar, kožiar, bude, nebude, aj keď oslepneš, stále budeš žiť. A ešte máš jedno oko väčšinou, vieš. Ale... No, a niekedy aj na obidve môžeš. Kožiar ani nehovorím, tako, tak budeš chodiť s nejakými onými egzemami ples s ňami vredmi, to ako, ne, nebudeš vyzerať pekne, ale budeš živý. E, e, fak, fakt je to zlé. A, e, pre mňa je úplne najhoršie, že ja v celom tomto konflikte, že ten nejak nedokážem fandiť ani úplne ani jednej, ani druhej strane. Dobre, upokojil si ma, lebo ja to mám e, veľmi podobné. Teda z časti aj preto, že málo sa tomu rozumiem, ako naozaj zdravotníctvo nie je môj žáner, ale teda aj keď sa pozriem na obidve tie strany, tak ani jedna mi nie je akože 5-krát sympatická, veď ja, ja rozumiem, že máš nejaké požiadavky, odbory a tak ďalej, ale tento typ, proste, že ultimát, ktoré dávajú uh, lekári, vládam, tak to proste že nevyzerá to... Najhop, Počkaj, eš, ešte jednu vec som chcel povedať, že uh, napríklad teraz, keď uh, protestovali 17. novembra, veď, veď protestujte, ale že 17. novembra... Že, že ten deň si vyhraďme proste na niečo iné. Akože, že boj za slobodu a demokraciu naozaj nebol bojom za platy lekárov, hoci ako im ich doprajem, alebo teda no zdravotníkov. Oni tvrdia, že nebojujú len o svoje platy. A, tu, tu a sa dobre, tak boj za zdravotníctvo. A tu sa tak. dostávame k podstate veci. Uh, ja tiež nie som, že nejaký odborník na zdravotníctvo, ale mám doma lekárku tak to si na tom o dosť lepšie ako väčšina z nás. E, áno, v istom zmysle. E, ona, keď počuje o lekárskych odboroch, tak to je, že súvislý prúd e, veľmi kvetnatej... Jerečitej slovenčiny? Uh -huh. e, naozaj, ona nedáva výpoveď a nemá ich rada. E, na jednej strane je to, že výpovede, tam by som sa ich zastal, že to lekári nemôžu efektívne štrajkovať. To proste zo zákona nemožné. Že oni sú povinní... Uh, oni musia, áno, proste, ke keď podar, pracujú, poskytovať musia zdravotnú poskytovať star. zdravotnú starostlivosť. Bodka. Čiže oni, keď chcú urobiť akýkoľvek nátlak, tak jediný spôsob, ktorým to môžu urobiť, nie je, že povie, že vstúpime do štrajku, povie, že dobre, však toto je normálne na slobodná krajina so slobodným trhom práce, ja na ňom nebudem pracovať, odchádzam. To, je, ich posvetné právo. Sice ako ukázalo už Iveta Radičova, ešte aj tam sa dá zaviesť nejaký stav núdze a, prinútia ich teda pracovať ako takých štátnych otrokov, aj keď nechcú. Ale ten stav núze niekedy musí skončiť a oni potom už naozaj odíde, už sa nikdy nevráťa. Čo moja dobrá žena vyčíta, že Sice to nie je len o platoch lekárov formálne, ale je to teda, že primárne to je o platoch lekárov. Akože, lebo hovorili, on, oni hej. medzi sebou o tomto hovoria, diskutujú aj na rôznych fórach, tiež aj lekári používajú sociálne siete a majú rôzne údavreté skupiny. Naozaj primárne drvú väčšinu z tých ľudí zaujíma to, že koľko za to dostanú peniazy, čo nie je nelegitímne, ale ona zase hovorí, že nebude schopná podporiť žiadnu takúto iniciatívu, kým to nebude primárne o pacientovi, ktorý je teda celkom pekne v háji a ona je dlhodobo rozčarovaná napríklad tým, akým spôsobom sa správa zdravotnícky personál k pacientom v nemocniciach. A, no dobré, ale tak to nevyrieš, má, že asi má občas my... konflikty aj so svojimi kolegami práve preto, že im sa im, ona sa im snaží tak normálne kultúrne vysvetliť, že to, že je niektorom, neznamená, že sa k nemu môžete správať ako k zvieraťu alebo že sa vám niekto nepáči, tak... Ne, nemôžete s ním zametať ako s poslednou špinou. Jednoducho, tie, tie pomery nie sú úplne ideálne, plus samozrejme veľmi veľa vecí tam zlyháva v manažovaní nemocníc, v materiálnom vybavení, v takých veciach, ktoré by sa dali riešiť, keby bol skutočný záujem ich riešiť a keby niekto hýbal rozumom a riešil ich. Ľudia, ktorí vidia ten systém znútra presne, vedia. Moja dobrá žena... V tomto postoji nie je ojedinelá. Čiže lekárske odbory nie sú nevyhnutne populárne ani medzi všetkými lekármi. A ja si myslím, že celkom právom poukazujú rôzni komentátori tejto udalosti aj na to, že oni nejakým zázrakom, že nikdy nedávali výpovede, keď tu vládol smer, vždy si na to vybrali nejakú inú vládu a nie práve tú smerácku, že môže to byť náhoda, ale aj tak už to má takú pachuť. Rozumiem, ale reď, ako to budeš vysvetľovať, že, že čo, že, že, Smer podplatil akože zdravotníckých odborárov, aby podplatili zdravotníkov, alebo vieš, že... Ono, ono to nie je tak, že prišli zdravotníci za odborármi a povedali, že poďme robiť výpovede. Toto sú veci, ktoré sa organizujú z Z hora. hora. Nemyslím si, že ich Smer priamo podplatil. Myslím si, že Smer iba bol schopný robiť inteligentnejšiu politiku voči zdravotníckým odborom a používať e, lepšie argumenty, aby ich presvedčili, že teraz naozaj nie je ten pravý čas na riešenie vašich problémov. E, napríklad, že, že sa správal trochu inak ako napríklad, to, že, že dnešný premiér alebo minister Financii, irónie, hej, že na nich vlastne zjape a nadáva áno, im, že áno, áno, vy, vy banda že... darmožráčov alebo respektíve, čo by ste ešte chceli. Lebo ono zase ten Robert Fico nie je odporný a hlavne tá, tá jeho dnešná forma, do ktorej zmutoval je naozaj, že vrcholne nevkusná a taká, že, že potrebuješ si umyť vyplachnúť oči, umyť ruky len keď ho vidíš nejaký jeho prejav v televízii. Ale tam naozaj Platilo, že keď s ním niekto uzatvoril nejakú dohodu, tak sa na ňu mohol spoľahnúť. A že už keď bolo veľmi zle práve niekde v nejakej sociálnej sfére, tak ona to bol schopný vždy nejakým spôsobom zareagovať. On síce nikdy nevyriešil systémovo nejaký problém, pretože na to ani u neho nie je úplne intelektuálna kapacita. Ono zázemie, nikdy nemal ani tú ambíciu, popravde. Ale dokázal vyriešiť konkrétne problémy konkrétnych ľudí, aspoň do nejakej miery ich saturovať, aby neboli, že úplne nespokojní. V, tom, v tomto on fungoval. Dnes líder Koali či, či už líder koalície, že Igor Matovič, alebo nominálny premiér Heger, alebo e, reálny vládca tejto krajiny Boris Kolár. Dobre, ešte s Borisom Kolárom, keď uzavrieš dohodu, tak on to sa platí, tiež... ale prečo by sa on dohadol s nejakými doktormi? Nie? Však on keď bude potrebovať, to pôjde do Rakúska, podľa mňa. Tak môže sa z politických dôvodov chcieť dohodnúť s lekármi, toto platí myslím si, že pre všetkých ľudí, ktorých a si spomínal. Len pokiaľ to nebude stať veľa peniazy, si myslím. A... No a tu vidíš, máš ešte niečo, lebo k tomuto mám jednu poznámku, že zachytil som včera číslo, tuším, že ho spomínal, ako ty si povedal, nominálny predseda vlády, Edward Heger, že ten balík, ktorý akože majú prichystaný pre lekárov, respektíve zdravotníkov, že to má byť 300 miliónov ročne. A to musím povedať, že to číslo mi dosť vyrazilo dých. Veď ja, ako sme spomínali, nemám úplne celkom prehľad, že koľko ľudí vlastne v zdravotníctve je a, a, a teda koľko vlastne potom stojí napríklad zvýšenie platu o 100, 200 a, a, tak ďalej eur, ale že 300 miliónov je naozaj obrovský balík, keď sa bavíš vlastne o relatívne malom segmente spoločnosti. Veď ono z mnohých dôvodov vlastne akože zdravotníkov, lekárov. Sestry, ktoré sú oveľa dôležitejšie ako lekári. Aj tých aj oveľa viac, ale majú oveľa menšie platy. Predpokladám. Anu. No, že, že, tých lekárov je rádovo, že tisícky na Slovensku, alebo... Hmm. No, a že teraz, keď sa bavíš o tisíckách ľudí a, a sestier budú asi 10 tisícky tým pádom trebárs, hej, to, a, že aby to stálo, že 300 miliónov, a to nie sú asi, že celé ich platy na rok, hej, že to je len to, to navýšenie, ak som to dobre pochopil. Čiže to sú ak je to pravda, tak sa mi to zdá, že to sú že strašidelné peniaze. No lebo uh, tá predstava, že keď lekári hovoria, že zarábajú zle, tak uh, normálny občan si že oni si odnesú z roboty že tých 500 až 700 eur v čistom každý mesiac. To je samozrejme úplná blbosť. Oni, to si myslím, aj nikto nemyslí. Oni naozaj, nezarábajú zle na pomery tejto krajiny. Oni sa len tiež porovnávajú s tým, že koľko zarobí lekár v Nemecku. A na to podľa mňa existuje jediná odpoveď, tak ako jasná, nemecká ekonomika má úplne iný výkon ako tá slovenská. A môžeš mať nemecký plat, pokiaľ budeš pracovať v nemeckej nemocnici. Pokiaľ pracuješ v Slovenskej, budeš sa musieť uskromniť so slovenským platom, ktorý je v pomere k platom iných profesí stále veľmi príjemný. Ako, e časť príjmu do našej domácnosti pochádza z norm- a nie zo súkromného, ale z normálneho štátneho zdravotníctva. A ja si neviem predstaviť, že na čo by sme sa mohli stiažovať, takto dva ja spoločne. Čiže je tam, sú tam aj nejaké neprimerané očakávania na jednej strane barikády, potom je tam, že náprosta arogancia na druhej strane barikády. niekedy mám pocit, že to je taká typická zrážka dvoch blbcov, ktorá nemôže dopadnúť dobre, je. ale najhoršie je, že ona nie pre nich dopadne zle, ale pre nás všetkých ostatných, ktorí budeme kapať na banálne ochorenia, ktoré sa všade inde dajú liečiť. Uh, ja by som len k tomu porovnaniu tých platov. V nejakej miere to samozrejme sedí, ono to skoro vždy sedí na, na, ja neviem, robotníka vo fabrike, hej, ktorý ukazuje na robotníka vo fabrike v Nemecku, a že prečo ja nemám taký plat, no, lebo proste robíš v slovenskej fabrike a keby tá fabrika, napríklad Volkswagen, ti mala dávať taký plat ako v Nemecku, tak možno tu tá fabrika není, lebo by proste mohla byť v tom Nemecku. Akurát pri niektorých porovnaniach ty proste musíš byť konkurencieschopný tak povediac na globálnej úrovni. To znamená, neznamená to, že budeš proste dávať až také platy ako v Dubaji a Katare alebo Luxembursku, ale proste budú o niečo vyššie, ako by vyplývalo z tej, z tej ekonomickej logiky, pretože proste... Vieš, lekári sú, presne ako ty si povedal, oni môžu hocikedy ísť, teda pri najmenšom, nejaká ich časť, takmer hocikam. V rámci Európskej únie, kamkoľvek, pretože Takže... majú európsku atestáciu, ale takto ono, tá medicína to predsa nie je, že závaranie úhoriek v konzervárni, je, je to trochu iný typ práca. Napríklad moja dobrá žena, ona, ju tak obháňajú headhuntry, nech nežerem raz týždenne, s ponukami, ktoré sú že násobky jej terajšieho príjmu a ona ich rád, radom odmieta z jednoduchého dôvodu, že všetky tie ponuky prichádzajú z nemocnic, kde sa nerobí zaujímavá medicína. Ona je v koncovej nemocnici, kde ju to úžasne baví jej stačí radšej polovica príjmu zo zmyslu plnou prácou, pri ktorej má pocit, že rastie. Dobre, veď to sú nejaké osobné preferencie, ktoré ľudia majú. Aj väčšina A ta, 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 ľudí nechce odchádzať. do lekáruje, cudziny, ale napríklad... stále veľa. To by nebol už v tejto fáze vyvíjosti. Ja nehovorím ja, o nej, ale oh, väčšina by, ľudí chce byť doma. By mnohí zase už aj radšej boli niekde v bezpečí ako doma to, je naozaj o tom, že a práve tí kvalitní lekári, ktorých to naozaj baví, ktorí sa sústavne vzdelávajú nie preto, lebo musia nazbierať nejaké kredity, alebo preto, lebo majú záujem, lebo ich to baví, lebo to chcú robiť, tých úplne nezlomíš na peniaze. A tí, ktorým išlo primárne o peniaze, tí sú dávno všetci niekde v Rakúsku, v Nemecku, v Česku, lebo to fakt nie je problém. Keď chceš ako lekár zarobiť veľa peňazí, Dá sa Od budúceho mesiaca môžeš nastúpiť bez toho, aby si tu na kohokoľvek vyvíjal nejaký nátlak. A väčšinou je to tak, že ten mladý doktor zatestuje, má už tú atestáciu, urobil si ju doma a o mesiac ho nie, lebo pre neho primárne je dôležité, že koľko zarobí. Pre koho nie je primárne dôležité, koľko zarobí. Záviše, ešte aj v rámci Slovenska svoje súkromné nemocnice. To súkromné nemocnice v menších mestách, kde úplne sa ti tam nechce stiahovať, ale sa ti tam vedia tak kráľovsky zaplatiť, že si povie, že ti to aj stojí za to aspoň na 10 rokov, povedzme, a potom si už kúpiš aj ten byt v hlavnom meste. Treba. Čokoľvek, možnosti je milión, že mňa aj zaráža, že to dokázali takto vytlačiť na hranu, že, že, naozaj pomerne veľa výpovedí, že sa bavíme o štvrtine slovenských lekárov, že podali výpovede. A tu by som si ja stavil takúže malú sumu na to, že obrovský počet tých lekárov dal tie výpovede s tým, že keď vyjde, tak fajn, lebo bude mať viac peniazy v peňaženke. A keď nevyjde, tak posledný deň stiahnem tú výpoveď a tak nevydalo. No, akože kašlíme na to. Je, je to trochu chicken game, po, game podľa mňa. Je, ako, takto, uh, a v tomto to zase aj tá vláda podľa mňa, veľmi rýchle prečítala, že je to chicken game. Takto, oni tie výpovede nemajú prečo stiahnuť v tom zmysle, že by rezignovali, lebo proste vláda sa bude musieť nakoniec nejako dohodnúť. Ak už teraz vlastne si niečo vydupali v tom zmysle, čo, čo ponúkla vláda, tak môžu si vydúpať ešte viac. Aj. Akože ja si myslím, že tá hra e, sa dohrá a, takto tým, že nebude podpísaná dohoda do uh, konca novembra a teda už budú platné tie výpovede, to neznamená, že hra sa skončila a tí uh, ľudia odídu. To znamená, že teraz príde rád na to akože naozajstné vyjednávanie, lebo veď presne takto dopadlo aj uh, počas vlády Ivety Radičovej. Vieš, že, že tie výpovede akože dobehli, potom oni sa dohodli a, a oni vlastne Tam už to bolo dokonca nastúpili. po deadline sa dohodli. Uh, mne to príde ako taký, že hrubý cynizmus na oboch stranách barikády, ktorý sa mi, že masívne nepáči ako, ako občanovi, poistencovi a pacientovi. Že toto by sa nemalo stávať, nemalo by to zachádzať do týchto krajností ani z jednej, ani z druhej strany. a ja mám aj veľkú, naozaj, že srandu z takých tých, že poďme otvoriť ešte jednu lekárskú fakultu, že ako súčasť riešenia problému slovenského zdravotníctva. Lebo že to je tak tresku to stupinný nápad. Že je porovnateľný s očkovacou lotériou napríklad. A to mi akože trochu vysvetlilo, lebo ja v tom nevidím no, problém. Že ak, počkej, potrebuješ je, ľudí, ja, ktorí to počkej, chcú chcel som študovať. Povedať, že... Potrebuješ ľudí, ktorí to budú učiť. To je, to, je už... Takto, že nielen, že to chcú študovať, však to by nechcel byť doktora, ale ktorí majú na to, aby to študovali. To som chcel to povedať, študovať. že ak máš dosť ľudí, ktorí tam napríklad že chcú ísť a, a, majú na to kapacitu a musíš ich odmietať len kvôli tomu, že nemáš to, to dostatočnú nie je kapacitu stavu. Medicína je škola, na ktorú sa dá dostať relatívne, že veľmi ľahko. To, to sa už dávno zmenilo. Aj sa dá podľa toho, čo hovoria ľudia v tom mojom prostredí, je to anekdotické, ale že sa to veľmi ľahko vyštudovať dnes. Že k papieru sa nejak dostane že áno, aj tomu vysokoškolskému. No a... Potrebuješ ľudí, ktorí to dokážu učiť? a dajme tomu, že ich niekde zoženieš, lebo fakt ich nie je tak veľa. Ale ono to, totiž to medzi lekármi nie je veľmi populárne učiť, lebo to je veľmi veľa nie je to úplne na niše A za veľmi málo peňazí, ale to sú, zase, to sú školské platy. Čiže to, tak, to už nemá že vôbec nič spoločné ani s tým, o čom hovoríme v mzdových rámcoch teraz. Je. No a potom tu máš tretiu vec, že tá výuka nových lekárov, to, to si neodsedíš v lavici ako filozofickú fakultu. Musíš chodiť normálne do nemocnice na prax. Nieka. Tam rezať živých ľudí alebo mŕtvych? A to je už teraz obrovský problém, že kam tých študentov do nemocnic, a že aj keď tam prídu, nikto nemá kapacitu na to, aby sa im venoval. No. Čiže oni si to tam odsedia ale reálne výuka v praxi je, je na tom veľmi zle a to, to ti naozaj, to ti potvrdí, že 11 z 10 lekárov, ktorí s týmto prichádzajú nejakým spôsobom do kontaktu, to boli ľudia, ktorým ako prvý písali, že oni sa zbláznili, že ešte jedna lekárska fakulta, že na čo. A aj tak tí absolventi len budú odchádzať do zahraničia, lebo my tu musíme najprv ten systém normálnym spôsobom nastaviť, tak aby bol funkčný, aby tí ľudia nemali dôvod odchádzať. a Dajme tomu, že toto je opäť anekdotické, ale však tým, že moja dobrá žena, tak poznám niekoľko lekárov, ktorí odišli do zahraničia a primárne ani jeden z nich neodchádzal preto, lebo sa cítil zle zaplatený. Odchádzali preto, lebo sa cítili frustrovaní tým, ako v tej nemocnici nemôžu robiť normálnym spôsobom svoju prácu. No, mám k tomu pár poznámok. Nikdy sa nestane, že všetci odídu. Hej, to je také, že akože ono sa to že populárne tak rozpráva, ale nikdy všetci to, neodídu. to, čo som hovoril na začiatku, že nemusia Nie. všetci Stačí, keď odídu kľúčové profesie. Nie myslím to, že, že tí noví absolventi uh, lekárskej fakulty, to nebude tak, že tých tam teraz príjmeš. Ja neviem, že 500 navyše a z nich ti 500 odíde. Áno, nejaký odídu, vždy, s tým sa nedá proste tak. nič 300, robiť. 400, no. No tak proste zostane ti veľká časť ich. Ako neviem, do akej miery môžem veriť ministrovi Heterovi, ale myslím, že on spomínal, že, že odchádza asi 17% absolventov, čiže 83% zostáva. Tak nech by to bola aj polovica, proste budeš ich mať viac. Hej. to proste platí. No ale k tým problémom, ktoré ty si spomínal, teraz som sa až zahambil, keď si to opisoval, pretože asi som mal znova vo Vrecku niekde skrytý ten, ten kryštál naivity, lebo ja som predpokladal, že tí ľudia, ktorí o tom rozprávajú a ktorí o tom roz tak so všetkým týmto počítali. Hej, to znamená, že súčasťou toho, tých vážnych úvah alebo rozhodnutia o, o rozšírení kapacít lekárskych fakult boli presne tie úvahy, že e, akým spôsobom zabezpečíme ich vyučovanie, ako budeme motivovať lekárov, e, či už hmotne alebo inak, a, aby tam na tie fakulty chodili aj reálne učiť ako tým uh, medikom zabezpečíme primeraný rozsah praxe a tak. To znamená, že aby sme mali naozaj plnohodnotných uh, absolventov. Uh, tak nejak som automaticky, ani nie, že som nad tým rozmýšľal, ale automaticky som predpokladal, že, že takto sa rozhodnutie prijíma. Ale keď si spomenul No, tak som sa až začervenal, že ale tak Čiže sa to, to určite to, to, nepríjma je na Slovensku. aprílová vláda. Hej, a určite nie si. proste pri vláde Igora Matoviča, respektíve Eduarda Hegera. No, takže toto som sa len chcel priznať vlastne k svojej naivite. To bol taký ďalší spontánny nápad, že však, keď nemáme dosť lekárov, no tak si si ich vyrobíme viac. Áno, že urobíme lekárskú učňovku, tak to dopadne presne, že to, že to nebude fakulta, ale, ale že lek, doktorská účňovka. Hej, to je pravda, ale... ináč toto odráža. Mo mohlo by to byť podľa mňa, že aby, aby to malo naozaj, že ten, ten dôstojný punt z toho, čo chcú urobiť, že nech je to treba v skalici. E, si trochu zlomyselný, ale vieš čo, už budeme musieť končiť, lebo trošku mi škvrka v bruchu a, a začínam sa načahovať Ty po, po svojej to nevyzerá dobré. Presne tak. Takže len jednu poznámku, že ono to vlastne zodpovedá trochu e, tomu, ako sa Igor Matovič uvažuje napríklad v kontexte demografickej krízy, hej, že proste e, rodí sa málo detí, tak to vyriešime tým, že sa bude rodiť viacej detí. To znamená, že dáme ľuďom viac peniaze, peniazy za deti a oni ich logicky začnú vyrábať. No, nie. A, a nebudeme to rozvíjať, už sme to tu e, rozprávali viackrát, takže ja už by som prešiel asi k dobrej správe týždňa, alebo si ešte typneme, že ako to s tými lekármi dopadne. Ja, ja si teda, že typnem, že nedohodnú sa pred koncom novembra, ale niekedy proste v tom decembri, keď už budú mať všetci nôž na krku, tak sa dokopú k niečomu veľkorysejšiemu voči lekárom, ako je na stole dnes. Ja si tiež myslím, že nakoniec v hodine 12, alebo dokonca, 12.05 sa nájde nejaký kompromis, ktorý bude navonok vyzerať rozumne, pretože Lekár, pre mňa toto je že železná logika veci. Lekár, ktorý chce odísť pre peniaze, je dávno preč. On, ten s tým nemá problém. On nepotrebuje odborárov na toto. Dobre, toto, ale toto môže je taký pokus, byť doma a že dajme im nôž na krk a uvidíme, koľko z nich vyžmíkame. Zhruba takto. Čiže je to v podstate job odborárov, že legit, toto je jedna zo zložiek hej? odborárskej roboty, že máš ty pre svojich ľudí, odborárov, že vyšmykať zo zamestnávateľa toľko peňazí, koľko sa z neho vyžmikať dá. Lebo ty zastupuješ ich záujmy, nie jeho. Ja sa potom nepačí to že nám ide o pacienta. Keby vám išlo o pacienta... Arpa, to, to už sa vraciame nazad. Naozaj uh, atomový kufrik na mňa žmúrka, takže mám dobrú správu pre seba aj pre teba dokonca. No, Teraz dobre, čujme, počuva. čujme, čujme. Ja mám dobrú správu, že v nedelu sa začínajú majstrovstvá sveta vo futbale, čo je proste akože najväčší futbalový štát. Vidím, že presne robíš tieto face palmy, e, dáva si ruku na čelo, hovorím pre poslucháčky, diváčky to Kto vidia. Kto môže hrať, prosím te pekne, že v novembri futbal, vieš, ako je vonku hnusne? Hrajú to v Katare, toto to je zápalň, od, odvrátená stránka toho celého, aha. tá korupcia a tak. Nie je to najlepšia destinácia, ale stále je to proste, majstrovstvo sveta vo futbale, je proste, že zďaleka najväčšia športová udalosť na Zemi a v prilahlom vesmíre. A dobrá správa pre teba je, že od nedele už len mesiac a skončia majstrovstvo sveta vo futbale, lebo oni budú už vo všetkých médiách, Vieš tomu sa nebude dať vyhnúť, budú ťa s tým otravovať viac, či menej ne pasívne, alebo agresívne budú. Ja budu, mne Pri najmenšom sa, mne ja určite. Sa, mne sa tieto udalosti úplne vyhnú, aj keď dokonca viem, že boli nejaké, bol nejaký hokej, že toto priamo v Bratislave. E, toto ide mimo mňa, to ti nepoviem. Kedysi pradávno taký, že... Ja aj majstrovstvá sveta dokonca už dvakrát tu boli, teda v, m, za éry nezávislosti. E, Neuveríš, úplne ma to obišlo ale že úplne, som sa, že, už sa to, že už to vrcholilo, keď som sa ja dozvedel, že to je. Ja sa týmto veciam viem naozaj vyhnúť a algoritmy sociálnych sietí, a toto je dobrá správa, sú v tomto fenomenálne, že tak ako oni ti budú že systematicky, cielené ukazovať, že tie najpríšernejšie blbosti, keď o ne stojíš. Čiže keď, keď raz začneš žrať hoaxy, tak oni ťa už ničím iným nebudú krmiť. Tak oni úplne rovnako pochopia, keď máš o niečo notoricky nezáujem a úplne ti to vyfiltrujú zo života. Čiže keď máš úplný nezáujem o zdravý rozum a príčetnosť, tak ťa ti nebudú, obťažovať. Ale keď nemáš záujem o futbal alebo o hokej, tiež ti ho nebudú núkať. Papierové noviny... Ja stretávam raz týždenne túto piatok v štúdiu, pretože normálne si ja svoje obľúbené noviny čítam na internete, lebo do internetov sa toho zmestí oveľa viac ako na ten papier. Takže ja verím, že ma to obíde, to je dobrá správa pre mňa. A ďalšia dobrá správa je, že v mojej kaviarni, kam chodím ja, nie je televízor. To bohužiaľ ani v mojej krčme budem musieť... A to znamená, že ja si tam budem môcť dávať kávičko, budeme mať skoro celú sám pre seba, lebo všetci budú nejde čumieť do telky a pozerať na futbal Bobci. No dobre, tak e, my Bobci a, tu budem aj o týždeň, a dnes si ale ja to, tým ale budem dnes si to inak prehodíme, pretože milé diváčky a poslucháčky, my budeme mať mesiac pokoj. V krčme. Všade, lebo oni budú všetci nalepení na obrazovkách a budú pozerať na bláznou, že sa koľkože 22 ľudí sa bije o jednu loptu namiesto toho, aby si každý kúpil svoju vlastnú. Áno a na konci e, vyhrajú Nemci, ako hovorí Gary Lineker a tu ťa teda obviním trošku zo, zo sexizmu, lebo toto už tieto stereotypy dávno neplatia a nemali by sme ich pestovať, hej, že, že futbal je nejaká mužská záležitosť v plnej miere, podľa mňa už sú tam integrované e, aj diváčky a poslucháčky, takže sa teším, že to budeme nasledujúci mesiac pozerať. Takže Ďakujeme vám, milí diváci a posluchači, ktorí ste vydržali až do trpkého konca piatkového miešania Depresa. A aj pokiaľ budete úplne prepnutí z futbalu, skúste si nájsť na budúci piatoček čas si pozrieť naše miešanie Depresa, lebo my budeme miešať, aj keby sa hral nejaký dôležitý zápas. A ja to vtedy budem ako na ihlach. Do počutia. Do počutia, dovidenia.